Jack Horner v sebe nič magické nemal. Bol to len patetický, pupkatý, pekársky potomok. Malý Jack je mŕtvy. Dnes som veľký Jack Horner. Pán veľký Jack Horner, šéf, s touto tu nemám nič spoločné. Pohodička, parádička. Kocúr? Cica. Kocúr? Cica. Hľadal sa cica-labka. Toto je môj job. Nie, je to môj job. Podrazila som medvede. Nie, ja som podrazil medvede. Dnes ma chceli na ten kšeft najať. A mne sa snažili najať pred 2 týždňami, takže ty si plán B. Aha, tuto máme. Tak, teraz k odmene. Počkať, slúbil si, že nás vyvážiš zlatom. Hej, to som sľúbil. Počuli ste o Midasovom dotyku? Ach, cool, prvá. To nie, to bol zlý odhad situácie. Preto sa s Hornerom nemá zahrávať. Toto je čo? Dal si sa na piráta? Vyzeráš, ako by ti na tvári zdochla vačica. Od hanby. Posmievaj sa mi potichu. Príšerné. Nemá to štýl. Mne sa to páči. Som dôstojný. Skvelý plán, Maco. Mrštný ako mačka. Môžem ísť? Tešilo ma, Kocúr v čižmách? Zlatka. Medvede? Olá, Jack. Cica labka. Wow, ty máš tú drzosť sa tu znova ukázať? No tak, lepšieho zlodeja si nikdy nemal. Okradla si ma. Podrazil si ma. Ty si mi tvrdila, že prechádzaš duševnou očistou. Namaste. A ty si oficiálne mŕtvy. Je mi už lepšie. Dajte nám tú mapu. Prihoďte pár koláčov. Máte čerstvé koláče? Hej, s jakou príchuťou? Vojte sa všetko do jednej tašky. Prestaňte tu pástiť o sprostých koláčoch. Sústreďte sa a vynavolte mapu, inak vám v bruchu narobím diary. Do keľu. Bacha, Ja neznášam rozprávkové hovoriace zvieratá. Hej, stoj, počuješ? Najlepší zlodej vyhrá. Presne tak. Vyhráva. No tak. Tam a strhajú preč. Nie. Fajn sme si pokecali, kocúr. Musím ísť. Hej, cica. To máš papek? Čo chceš robiť s takým... Au, moje laby. To si nemal, kamoško. To je magor.